Jako vážne, s koľkátimi dementmi ešte budem musieť bojovať? Teraz sú tvoja hlavná starosť ja. A vieš, zapletel sa s mojou dcerou a teraz sa tu rozsračkujem. Tak to je sandál obratky. On ťa rozsračkuje, otci. Počkaj, poď to ešte raz. Ani si robil celý čas. No poviem ti, vyšiel si trošku z formy. No, súdi, ty si tá najnenávidenejšia vec na svete, čo bola stvorená. Tvoja manželka mala iný názor. Aj tá druhá. Počka, piu. Ja ťa Doriči zabijem. Dobre. Slíšky, slepačieho, nasraného hovna. Mám ťa, zlatíčko. Oci, pozor! Čo tu do prdele? Stojíš proti mne a mojej dcere. Nezabúdaj, že si v mojom dome konga. Hej, oci, už mal dosť. No dobre. Jak chutí milosť, sračka. Nie, tak toto nemôže skončiť. Ja som kurňa Adam, prvý stvorený človek a ty si nejaký zasraný klaun. Celé posrané ľudstvo zišlo z týchto vymrdaných kulí. Mali by ste ma uctievať ako boha. Vy zasrané, nechutné, sprosté nuly. Hej, čo ti tu skrátka niečo. Lifty? Ty vole.